Priatelia, dneska vám predstavím SAD-ku, konkrétne prechodový model. Hneď na začiatok v podstate boli tri typy SAD, a to je, prvý bol alpakový, teda v podstate tieto lesklé časti, záštita, ukončenie boli z alpaky, čiže ona troška oxidovala a dala sa pekne vyleštiť a bola značená len výrobcom, logo výrobcu. Konkrétne táto je prechodový typ, čiže prechodový typ už mal aj RZM, teda kód výrobcu a výrobcu. Toto je konkrétne Eichhorn, je niekoľko, myslím, že viac ako 10 výrobcov, samozrejme sú v rôznych vzácnostiach. Eichhorn je, myslím, úplne najbežnejší výrobca. A tie koncovojnové, respektíve ten tretí typ díky SAD boli len čisto značenia RZM a kód výrobcu, hej, a mala takisto vlastne tieto záštity u prechodových a koncovojnových, teda tých posledných variant DIC boli bože, nespomeniem si teraz, zo zinku, presne tak, boli zinkové, lebo sa šetrilo materiálom. Môžeme si všimnúť, ako orlica pekne núka zapasovaná, ako krásne lícuje. Inak začali sa vydávať v roku 1933 SA príslušníkom. Vidíme, že dýka nebola rozoberaná, respektíve neboli menené žiadne časti, pretože to pekne všetko sedí a lícuje. Ona každá tá dýka sa, dá sa povedať, že dopasovávala. Takto by mala vyzerať nejak SAD, ktorá nie je dopasovaná. Teda nemá menené diely. Musí všetko krásne sedieť. Bohužiaľ tu môžeme vidieť, že špička nie je ostrá, čiže špička bohužiaľ niekto ju odlomil. Je odlomená, je to vidieť, že to niekto sa snažil opravovať. Čepel má ešte pôvodný továrenský zbrus, je to tu vidieť pekne, ale videl som, že je čeple v lepších stavoch, ako je táto. Alles für Deutschland. Prvé varianty púzdier boli dokonca černené, teda v podstate hnedené, ak sa to dá tak nazvať, boli taký hnedý brunír bol na nich, toto je už farba. Samozrejme v pôvodnom stave a závesník má pekné značenie. Nej. Takže oni v podstate dá sa povedať bežne zohnať v rôznych stavoch tie SAD-ky, aj rôzni výrobcovia, niektoré samozrejme troška obťažnejšie. Pekne značený je závesník, kód výrobcu, OLC výrobca. Samozrejme tie diely sa dajú rozobrať, respektíve odobrať. Vidíme tu skrutky. Dýka je v celku v peknom stave. Problém u týchto neskorých dýk je to, že ten zinok jednoducho veľmi rýchlo oxiduje, ako náhle je tá dýka uložená nejak nesprávne alebo vo vlhkom prostredí, tak tie záštity sú zoxidované, čo sa u alpakových dýk samozrejme nestáva. Tie sú častokrát v lepšom stave. Takže niečo v skratke ku SAD-kám. Vlastne SA bola polovojenská organizácia, ktorá patrila pod Hitlera. Respektíve zakladateľ bol Hitler, ak sa dá tak nazvať. Tak pekne si ešte otočíme. V prípade otázok ľudne sa pýtajte. A prajem ešte pekný deň teda. Ďakujem za pozornosť.